Dobrý deň, moje meno je Jan Beniak a vítam vás pri krátkom videu, v ktorom si ukážeme viac o tom, ako obchodovať ETF, teda ob fondy obchodovateľné na burze prostredníctvom platformy SaxoTrader. Takže na úvod si treba povedať, že túto platformu si treba v prvom rade nainštalovať, aby sme mohli využívať jej obchodné rozhranie SaxoTrader 2. Najjednoduchším spôsobom je prejsť na našej stránke www.trimbroker.com na sekciu Otvoriť si účet a následne stiahnite si demo verziu Saxo -tradera. Po vyplnení krátkeho dotazníku vám v e-maili prídu príde info e s prihlasovacími údajmi a tiež aj s linkom, cez ktorý si na platformu Saxo Trader 2 môžete stiahnuť. Potom, čo sa nám nainštalujú základné komponenty, Saxo Trader môžeme prejsť na inštaláciu samotnej platformy, na konkrétny počítač do priečinku a tým, že odklikneme poličko Next, tak sa nám jednoducho platforma do počítača nainštaluje. Nakoniec len ukončíme tlačidlom finish a platforma je nainštalovaná v počítači. Po spustení platformy SaxoTrader uvidíme základné rozhranie, kde sa musíme do platformy SaxoTrader prihlásiť. Užívateľské ID a takisto aj heslo nájdeme v e-maili, ktorý nám prišiel od spoločnosti Trimbroker a nezabudíme na to, že musíme sa prihlasovať pod simuláciou. Ak by sme tam náhodou mali rozhranie live, treba sa prepnúť Switch to Simulation do rozhrania simulácie a následne kliknúť na prihlásenie. Momentálne sme si otvorili platformu SaxoTrader a vidíme, že musíme si vybrať nastavenie pracovnej plochy s tým, že SaxoTrader nám ponúka nejaké možné obchodné záujmy, z ktorých si môžeme vybrať následné produkty, či už chceme obchodovať Forex, CFD, akcie alebo Futures. Ja preferujem teda rozhranie akcie a po náčítaní uvidíme to, tú plochu, ktorú nám SaxoBanka pri, pripravila ako prednastavenú. Takže rozhranie, ktoré momentálne máme, nám ukazuje základné akciové tituly, z ktorých si môžeme vybrať jednotlivé tieto tituly na obchodovanie. Keďže toto je obchodovanie ETF, ja som vybral základné fondy obchodovateľné na burze, medzi ktoré určite napríklad patrí index Eurostox a jeho ETF DXT, čo je vlastne etf Deutsche Banky sledujúce index, index Eurostox 50, teda paneurópsky index 50 najväčších spoločností. Pridávať inštrument do platformy môžeme buď prostredníctvom možnosti pridať inštrument alebo kliknutím tla, pravým tlačítkom a následne výberom inštrument, pridať inštrument, kde znova napíšeme e, názov tickeru alebo teda názov celej spoločnosti, v tomto prípade DXET po tom, čo sa nám vlastne zobrazil tento inštrument, môžeme prejsť k jeho obchodovaniu. Každé portfólio by samozrejme okrem akciovej časti malo mať aj nejakú tú dlhopisovú zložku. V tomto prípade môžeme využiť ETF EUNH. To znamená, že to je ETF sledujúci Index Core Euro Government Bonds, teda to znamená dlhopisy krajín jadrových krajín eurozóny. Takže máme tu tie, pripojené tieto, alebo teda v prehľade máme tieto dve základné ETFK, DXET a EUNH, z ktorých následne môžeme zostaviť nejaké obchodné portfólio. Momentálny hotovostný zústatok na tomto účte je 10 000 eur, je to samozrejme simulácia, a teda z týchto zdrojov môžeme nejakým spôsobom rozložiť toto portfólio medzi akcie a dlhopisy. Takže ETF fondy máme vybraté a teraz je dôležité urobiť nejakú správnu alokáciu kapitálu medzi nimi. Ja som si urobil jednoduchú excelovskú tabulku, v ktorom mám označenie jednotlivých ETF-iek, želaný pomer, teda 60% v prospech akcií a 40% v prospech dlhopisov, čo spolu dáva 100% a plánujem rozdeliť sumu 10 tisíc eur, ktorú mám momentálne na tomto demo účte. Aktuálna cena ETF sledujúceho Eurostox je 40,725 a cena dlhopisového ETF je 125,72. Takže jednoduchým vzorcom, kedy sumu 10 000 eur vydelím momentálnou cenou a vynásobím O podielom 60% mi dáva hodnotu 147 kusov akcií DXET a 31,87 kusov ETF dlhopisového trhu. Samozrejme vieme, že nakupovať môžeme len celé akcie, takže v tomto prípade by sme mali nakúpiť 147 kusov akcií ETF DXET a 31 kusov dlhopisového ETF. Takže poďme na to, prostredníctvom kliknutia na Trade Ticket pravým tlačítkom si vyberieme tento nástroj DXET a teda zadám momentálne nákup prostredníctvom aktuálnej trhovej ceny a to 147 kusov akcií. Zadať objednávku momentálne nemôžem, pretože mám deaktivované obchodovanie, takže prejdem v hornom rozhraní na obchodovanie a kliknem si na umožniť obchodovanie a momentálne už môžem zadať objednávku na vykonanie tohto obchodu. Vidíme teda, že objednávka tým, že je trhová, bola automaticky exekuovaná a vidíme, že aktuálna hodnota tejto pozície je 5987 eur, teda v podstate veľmi blízko tých plánovaných hodnot 6000 eur. Takisto môžeme zobchodovať aj ETF na dlhopisový trh, kde ale zadávame vypočítaný objem 31 kusov. A takisto prejdeme na nákup trh, aby boli teda objednávka okamžite realizovaná. Zadáme objednávku a objem tejto pozície je 3897 eur. To znamená, že prostredníctvom dvoch inštrumentov sme dokázali alokovať celý objem kapitálu tak, že je rozdelený 60 v prospech akcií a 40 v prospech dlhopisov. Takže vidíme, že prostredníctvom dvoch nástrojov sme teda alokovali všetky zdroje. Otázkou samozrejme je, aké iné nástroje môže investor využiť pre tejto alokácii. Ja si pomôžem jednoduchým ETF screenerom na stránke www justetf.com, teda justetf.com, kde automaticky nastavilo predvelenú nemeckú verziu v anglickom jazyku. To znamená, že dostávame sa do situácie, kedy môžeme, alebo to automaticky v screenery, budeme mať akcie obchodované štandardne v eurách a s tým, že sú na európskych trhoch aj obchodované. Vzhľadom na to, že našinec má prioritne svoje úspory v eurách, preferujem aj ja, teda aby každý obchodník príliš neriskoval nejakými alokáciami mimo svoju domácu menu a teda vybral si hlavne etf ka obchodované na európskych trhoch, v tomto prípade na Xetre, na študegardskej burze alebo napríklad aj na parískej búze. Následne si môžeme vybrať, o aký typ ETF máme záujem, či už sú to napríklad akcie a vybrať si konkrétny región, to znamená jednotlivé krajiny sveta, konkrétne krajiny, sektorová lokácia alebo tiež aj rôzne stratégie založené, či už na momente či sú to private equity alebo veľké spoločnosti. To znamená, môžeme tu aktivovať tzv. faktory, teda faktorové investovanie, čo je samozrejme už záležitosť určená pre pokročilých investorov, ale dá sa samozrejme uplatniť aj tu. Momentálne štandardné zobrazenie nám ukazuje fondy zoradené podľa toho, aké indexy sledujú. Napríklad je to index AX, index AT, X, alebo napríklad francúzsky CAC 40 alebo čínsky CSI 300. Takže prostredníctvom preklikávania sa cez tieto jednotlivé stránky môžeme nájsť všetky indexy, ktoré nás zaujímajú, napríklad aj index Dow Jones Industrial Average prostredníctvom, alebo teda obchodovaný v eurách. Na čo si samozrejme treba dávať pozor, sú poplatky. Preferujeme vždy hľadať etf ktoré majú poplatky do 0,5%, aj keď vidíme, že momentálne je už väčšina. A napríklad toto ETF, sledujúce index Dow Jones, obchodovaný v eurách, má poplatok 0,5%, čo je samozrejme stále akceptovateľný poplatok v porovnaní s tým, koľko je potrebné platiť za podielové fondy prostredníctvom klasických správcovických spoločností. Aktuálny skrým nám napríklad ukazuje takmer všetkých poskytovateľov indexu, ale teda ETF je sledujúci index Eurostox50 a tu vidíme, že ich poplatky sú od 0,05% až po úrovne dosahujúce 0,35%, takže samozrejme vždy sa dá nájsť nástroj, ktorý vyhovuje väčšine, pričom samozrejme je dobré zohľadniť aj objem kapitálu investovaný v tomto ETF-ku, pričom samozrejme čím väčšie ETF-ko, tým väčšia likvidita v podkladovém aktíve, tým pravdepodobne väčší a stabilnejší poskytovateľ, takže vždy je dobré sledovať si, aký poskytovateľ tohto ETF-ka je, aj keď štandardne uh, tí veľkí poskytovateľe ako iShares, Lixor, Deutsche Bank a tak ďalej majú pokrytú väčšinu inštrumentov, takže prostredníctvom ich ETF-iek je možné si bez problémov spraviť aj napríklad subsektorovú alokáciu, kedy si vyberieme, že chceme len ETF-ko európskeho finančného, európskeho technologického a európskeho priemyselného sektora, ktoré bude predstavovať 60% portfólia a zvyšná časť portfólia budú dlhopisy. Toto si myslím, že na úvod stačí, akým spôsobom teda ETF-ka obchodovať, že ten proces nie je vôbec zložitý. Stačí si teda otvoriť obchodný účet, vybrať si konkrétne inštrumenty štandardne podľa dvoch kritérií, poplatky a veľkosť ETF-ka, veľkosť fondu a jednoducho zostaviť si takéto portfólio. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a dúfam, že vám naša spoločnosť bude môcť aj v budúcnosti poslúžiť pri otváraní týchto obchodných účtov. Ďakujem, dovidenia.